Bol by som veľmi rád, keby sa podarilo naplňať aj tú moju osobnú ideu budovania silného štátu. Slovenska, ktoré vám vždy pomôže a podá pomocnú ruku, keď ju potrebujete. Slovenska, ktoré vám vždy dá priestor realizovať svoj talent. Že budeme budovať Slovensko, ktoré nikoho netrestá, len kvôli tomu, že sa nenarodil v hlavnom meste alebo v krajskom meste. A že to bude Slovensko, v ktorom budete môcť šťastne a pokojnejšie žiť bez ohľadu na to, aké ste národnosti, rasy, vierovýznania alebo orientácie. A že tu budeme spoločne v miery žiť tak, ako sme žili desaťročie alebo stáročia na tomto kúsku zeme a že urobíme všetko preto, aby Slovensko súperilo a úspešne súperilo s tými najvyspelejšími krajinami sveta.